Tak a teraz idem vymeniť toto prázdne pivo za plné pivo. Tu je schovaté. Tu. Sála. Ale predtým som mal takto ruku a to musí páliť. Tu je schované pivo. Pivo. Jedno pivo. Musím položiť sem. Jeden. Dva pivo. Musím tiež položiť sem. Pivo. Pivo, to je taká stará pivnica tu. Taká romantická ako. Chce romantikuš pivnica. Originál romantikuš. Robila si, aj koza bola, aj vodičku tam bolo, aj obojok, dobre. Sa mi zdalo, že ešte vyšší.